Ahoj, vadí vám veľa svetla? Keď hej, tak sa poďte pozrieť na výrobu týchto okeníc, ktoré nielenže vyzerajú úžasne, ale vám aj konečne zabezpečia dokonalú tmu a súkromie. Poďme na to! Už sme sa presunuli do dielne, kde si ukážeme výrobu týchto okeníc, ale ešte predtým, než začneme s výrobou, by som chcel predstaviť špeciálneho hostia v tomto videu, ktorým je zástupca firmy Festool na Slovensku, Ondrej Jackanin. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Vítam vo vašej dielničke. Vítam. Ďakujem, že ste prišli. A chcel by som prehlásiť na začiatok, že toto video nie je ničím sponzorované, je to iba z môjho vlastného záujmu, že mám rád natáčanie videí, takže som chcel natočiť niečo, kde by bola ukázaná špičková kvalita, najprecíznejšie stroje, ktoré sú vlastne top na tom drevoobrábacom priemysle, že? A preto som zavolal pána Jackanina, ktorý nám ukáže na tomto ráme, ako by on spravil rámový spoj. Takže je to na vás, nech sa páči a môžete nám ukázať vlastne všetkým, ako sa ten dominostroj prevádzkuje, ako sa to celé ovláda, aké sú možnosti, takže je to vaše. Ďakujem pekne, pekný deň. Takže v prvom rade, čo potrebujem vedieť, keď idem spájať s domino šľapovacou frézou, potrebujem poznať hĺbku materiálu. Materiál teda podľa informácií od Richarda 28 mm, jednoduché nastavenie 28 mm, hĺbke materiálu. No a samozrejme, tak ako vždycky pri dlabaní, označíme vrchná spodná strana. Tak, to by bolo to základné nastavenie. Ďalšie z nastavení máme rám, ktorý je široký 100 mm. Jednoduchá matematika, cca 20 mm osových od okrajov, jeden dlab, druhý dlab, zabezpečí to, tá blízkosť ku hranám zabezpečí vlastne odolnosť proti krúteniu materiálu. Tak, ďalšia záležitosť, na začiatok, čo chcem vedieť, čo budem používať, aký Festool kolík, domino kolík, rozmery je vidieť na tomto videu, od štvorky po hĺbku 10 mm, od dĺžky 20 mm po dĺžku 50. Richard rozhodol, takže použijeme osmičku na 40 mm. To ešte sa chcem opýtať, že prečo je to zrovna 8, prečo to nie je treba desiatka, lebo 28 by malo byť podľa mňa deleno 3, takže to vychádza nejakých 9, ale medzi osmičkou a desiatkou nie je 9, že? Správne. Takže sa môžeme rozhodnúť. Keď zaokrúhlujeme, sa rozhodol, že bude osmička. Takže to je Richard rozhodol, má pravdu, jednoducho maximálne o 1/3 oslabujeme materiál. Teda mňa tak učili. Takže máme osmičku vrták, máme osmičku kolíčky, naznačili sme si už vopred miesta, kde budeme robiť spoj na pozdĺžnom kuse. Krajné alebo krátky kus neznačíme, využijeme dorazy od Festoolu. Spomínal som 20 mm, spravíme jednoducho. Dorazy, ktoré sú viac ako 20 mm, znamená 37, vycvakáme, aby nám pri práci nezavadzali. Tak. Nastavené. No a ďalšia dôležitá vec. Dlabeme do materiálu z hrany, tak si nastavíme, že presné dlabanie. V túto chvíľu by som mohol točiť, ale Richard potvrdí, že čo? Je tam taká špeciálna vlastnosť, ktorú mnohí nevedia z továri, že sa to prepína len, keď je to záchodu. Takže zapneme. Prepínajte to. Prevodovka je plne synchronizovaná, presne to je stávaná. Tak, dosť bolo reči, ideme dlabať. Super.
Uvaličky hotové. Úzke, široké. Jednoduchý dôvod, aby sme mali možnosť vždy posunúť si ten dielec bez toho, aby sme museli používať nejakú tú paličku. Tak, takže zoberieme na sucho, spojíme količky teda 8 mm, hrubé, dĺžka 40. Áno. Tak. No a jednoducho dielce k sebe priložíme. Samozrejme, to je téma, pokiaľ sa rozprávame, že vytvárame tú konštrukciu až na sucho. Následne, pokiaľ ideme s lepidlom, spojíme stiah. Vypadáte, že je to zrovna. Ako hovoríte, dá sa to posunúť ešte o koľko? 2 mm, o 4? Zhruba. A to sú tam 3 možnosti, že? Tak, Richard. To znamená, že pokiaľ užívateľ rozhodne, že chce mať väčšiu vôľu, ináč poviem, pokiaľ používam takú tupšiu ceruzu, keďže riska je hruba 0,0 nič mm, ceruza je hrubšia, kľudne až do 4, respektíve 5 mm v závislosti od toho, ako použijem dlabací vrta. Jo, ale pritom to sa mi to ľúbi, že sa to dá posúvať vlastne, že človek pri tom lepení niekedy dojde, že to je trošku dlhšie, kratšie, tak si to môže človek pri tom lepení ešte nastaviť. Tak, a ako vieme, drevo po každom údere potom nám to vráti, ukáže nám to pri tej povrchovej úprave, takže drevo by som nebil a určite nenástrojný. Dobre. Ondrej, máte ešte nejaký iný stroj? Viem, to nám čo ste priniesol, náhodou je tu zrovna na stole. Áno. Môžete nám ukázať aj ten, to je nejaká novinka? Tak, po rokoch dopytov, otázok, záujmu aj u nás vo festule na podniku v centrále naši kolegovia teda došli s tým, že teda áno, aj tento stroj si zaslúži akú riešenie. Vieme vám dneska s Richardom predstaviť naše nové domino, akumulátorové domino. Jedna úžasná informácia, funguje so všetkými akumulátormi od Festu, ktoré sú v kategórii 18 V. Ako dlho to vydrží? Čo ešte doplním, zaiste každý dá za pravdu, že takýto kolíček, 5 hrúbka na 30 v dube, alebo teda zoberieme 8 na 50, tak asi bude väčšia spotreba. No. Takže ťažko je to povedať, to je exaktné číslo, že koľko tých hlavov, ťažko povedať. Ale určite minimálne na toľko dosť, že druhý zdroj sa za ten čas nabíje na 100% kapacitu. OK. Všetky teda vlastnosti toho nového stroja sú na rovnakej úrovni ako u elektrického stroja. Majme sa o tom, je veľa aplikácií, kde potrebujem ísť vyriešiť niečo v rámci záhradnej architektúry, vonkajšie sedenia, terasy, zábradlia vonkajšie. No, nemusím ťahať ten kábel sebou. Stolček von a v podstate tu odmyslíme ten akumulátor, nie je žiadna zmena. Tá istá prevodovka, tá istá veľkosť rozkmitu, všetky tie nastavenia úplne rovnako. Dokonca môžem tieto stoly prehadzovať z elektrického na akumulátorové a opačne. Bez toho, aby som musel robiť nejaký ďalšiu úpravu. Hovoríme teda o modeli DF500RQ a DFC 500. Tak. Za mňa toľko. Pri ďalšej časti sa rád zúčastním, pokiaľ budeme vyrábať zase niečo rozoberateľné a tam si ukážeme tú dôležitosť, na tú precíznosť toho spoju, na tú presnosť a samozrejme rýchlosť. Dobre, teším sa na budúce. Takisto. A som moc rád postený, že ste zavítali z také ďalky. Ďakujem. Ďakujem pekne a pekný deň ešte. Ďakujem pánovi Jackaninovi za ukážku tejto možnosti spoja, ale vždycky sú aj nejaké iné možnosti spoja. A to je dvojitý kolíkovací systém, určite poznáte kolíkovačku alebo kolíkovaciu frézu Mafel. A to je alternatíva k tomuto dominu a tým pádom mám tu špeciálneho hostia, druhého hostia vlastne, ktorým je výhradný distribútor tejto značky a parádneho systému kolíkovacieho Mafel, ktorým je Martin Bošela. Zdravím vás. Pozdravujem, Richard. Aj vám ďakujem za navštívenie a z ďalekej Banskej Bystrice. A teda ideme robiť tie okenice, ako ste už videli. A teda prenechávam vám teraz ten priestor a ukážte sa, čo v tomto kolíkovacom stroji je. Tak ako Richard povedal, volám sa Bošela Martin a som majiteľom spoločnosti Hibok Slovakia, ktorá na slovenský trh dováža značku Mafel, kde samozrejme vykonávame rôzne tie workshopy a proste školenia, ako optimálne pracovať s týmto náradím tak, aby vám
robilo radosť z dobre vykonanej práce a prinášalo aj veľa spokojných zákazníkov. No a keďže sme si mali možnosť pred chvíľou predstaviť vlastne Domino, toto je alternatíva, ako ste povedali, je to vlastne kolíkovačka, ľudovo povedané, eventuálne dvojitý kolíkový systém od značky Mafel. No a ja by som vám ju rád v podstate predstavil. Čiže, čo sa týka teórie, tak využíva samozrejme dve osy, a to je X-ová a Y-ová, ktorú si vlastne vieme nastaviť pomocou týchto ovládacích prvkov. Je tu samozrejme revolverový doraz, ktorým si viem vlastne nastaviť rovno polovicu vlastne toho materiálu, ktorý chcem kolíkovať. Ak ju budem používať na drevotriesku alebo na nejaké lamino a tak ďalej, tak je tam vlastne 9,5, hej, aj keď v našich zemepisných šírkach a dĺžkach sa v podstate používa 18, ale v nemecky hovoriacich krajinách je 19, takže preto je tam tá 9,5. Mám otázku, dá sa to nastaviť ale vlastne už len manuálne, podľa tej stupnice aj na 18. Takže keby sme to chceli mať v strede, môžeme použiť aj tú stupnicu a ne ten revolverový doraz. Hej? Práve. Keď chceme ten revolverový doraz použiť a nemáme to presne v strede, tak si to musíme poznačiť, aby sme nezabudli, ktorú stranu robíme. Ktorú stranu robíme. No, čo sa týka nastavenia, tak si všimnite, je tu jeden doraz, tu je druhý doraz. Tie mi vlastne potom slúžia na to, aby som sa vedel odraziť od toho materiálu, čiže buď z pravej alebo z ľavej strany. No a samotná kolíkovačka vlastne využíva kolíkovacie vrtáky, ktoré sú s roztečou 32 a to je raster, ktorý sa štandardne používa pri nábytkovom stolárstve. Čiže máme nastavenú vlastne výšku materiálu, ktorú sme si vlastne udali, tu sme si ju zaretovali, teraz sme si nastavili vlastne ten uhol. No, tak teraz skúška. Áno. Perfekt. Úplne je to zarovno. Akože keby to bolo vidieť, ak to pekne je presne zarovno, že vážne, keď to človek má dobrú mašinu, precíznu, tak to vôbec nemusí posúvať hore-dole. Proste, keď to raz nakolíkuje správne, je to proste top. No. Tak dobre, môžeme to rozobrať? Môžeme to rozobrať. A taká perlička zaujímavosť, že tieto kolíky majú 0,2 mm menej, majú 8 mm a 7,8 mm. Takže presne, krásne tam idú a vyťahnuť. Ale predsa nedá mi ešte nespomenúť, že súčasťou balenia je ešte takýto adaptér a ono vlastne takýmto spôsobom kolikujem ten raster 32. Ale čo v tom prípade, keď vlastne sú tie obrobky užšie, hej, ako je vlastne 32. Preto vy ste sa tam vlastne s tým vrtákom nezmestili. Hej. Práve preto miesto týchto dvoch kolíkov, ktoré sú tu, tak potom vlastne využívam tieto. Hej. Čo sa týka ešte ďalšieho príslušenstva, tak je ešte takýto prvok, je to rozšírenie pracovného stola. Ak by som chcel vlastne s tou kolíkovačkou kolíkovať vlastne takže vedy vlastne kvôli väčšej stabilite, aby som vlastne tú kolíkovačku takýmto spôsobom mal opretú o ten obrobok. Tak potom je tu ešte na mieste táto kolíkovacia lišta. Taktiež využíva raster, ktorý je 32, no a my si ju predvedieme v tejto časti. Zo spodnej strany vlastne tá lišta má dva pražce. Jeden je pevný a druhý je posúny. Ak ho nakloním, tak dokážem po tej závitovej tyči tam vo vnútri vlastne behať. No a označím si vlastne jeden bod. Tu si označím druhý bod. A vlastne celkovú šírku tej lišty iba presuniem na tie dva body, ktoré som si vlastne označil. A potom ju na tom obrobku zatiahnem kvôli rýchlosti. No a teraz toto je moja nula. Vlastne dĺžka toho stola, ktorá je na kolíkovačke, zodpovedá dĺžke medzi teda hrúbke tej lišty. Čiže bez toho, aby som vlastne si zameral, tak vlastne ten raster mám už rovno urobený. No a teraz buď pôjdem po
tých párnych alebo po tých nepárnych číslach. No a tým pádom môžem korigovať. Za mňa, čo sa ľúbi, aj pokiaľ potrebujete napríklad tie kolíky na poličky spraviť, tak si spravíte podľa tejto šablóny, koľko kolíkov chcete v rovnakej vzdialenosti od seba. Tá kolíkovačka má na jednej aj na druhej strane stolarisku, kde sa mi vlastne vrták nachádza. Po prípade, keby som chcel urobiť to, že tu pôjde tá polička, tak si vlastne označím pomocou vrtákov tie dva body a tu si vlastne narysuje ho nakreslím si risku, kadia vlastne pôjde. Super. No a to je vlastne niekoľko takých finesov, ktoré mi dopomáhajú, aby som mal radosť dobre vykonanej práce a tá práca ma tešila a bavila, lebo tá mašinka naozaj pracuje v tom optimálnom režime takto a využíva všetky tie výmoženosti, ktoré ten zázračný kufrík obnáša. Takže v tomto prípade za mňa toľko. Ak sa chcete ešte niečo opýtať, nech sa páči. Takže stojí to za zváženie, je tam pár finesov a fakt drobných nastavení a takých vychytávek, ktoré žiadne iné systémy nemajú. Toto je vlastne unikát. Takže ďakujem vám za ukážku, ďakujem vám za návštevu. A pre tých, ktorí toto video pozerali len kvôli vám, kvôli tomu Mafelu a Festoolu, musím smutne oznámiť, že už je koniec. A pre tých, ktorí chcú dopozerať toto video a jak sa dorobia tieto celé okenice, môžete pozerať ďalej. Ďakujem za pozeranie a pustíme sa na to. Ďakujem aj ja, Richard. Majte sa. Ďakujem. Dovidenia. Potom, čo mi páni pomohli s výrobou rámov od Mafelu a od Festoolu, tak si môžeme spraviť ďalšie časti, ktoré sú lamely a ktoré budú pod mierným 10-stupňovým úhlom. Teda budú mierne skosené, nebudú 45 stupňové, ale budú tu, ako si môžete povšimnúť na fotke, len mierne 10-stupňový úhol. A na to som si z takýchto troch lištičiek spravil násadu, do ktorej si tú lamelu dám a potom s celou touto násadou tú lamelu dám do hoblovačky. Vidíte, že dve lištičky sú z boku, aby to držali a jedna lištička je podložená, aby to dalo do takého mierneho 10-stupňového uhla. Rámy máme narezané, na ktorých nám páni ukázali v predošlých záberoch spoje. Lištičky mám tiež narezané a teraz ich chcem spojiť alebo vsadiť do tých rámov, keďže budú takto trošku na šikmo 10 stupňov. A pretože je to jedno, či budú hore, dole, v strede alebo kde je jeden z tých 10 rámov, preto ich vsuniem do takej drážky, ktorá bude spravená lamelovačkou. Takže preto je dobré mať v zásobe viacero spojov alebo viacero možností spoja, lebo na každú aplikáciu môžeme použiť úplne iný typ spoja. Napríklad na túto aplikáciu tých lištičiek použijeme lamelky. Takže tu si spravím takú násadu, ale keďže z druhej strany chce pani zákazníčka, aby boli tie okenice úplne rovné, lebo to bude mať iba z vizuálneho hľadiska na tom dome, takže položím to takto rovno na ten stôl a s lamelovačkou to budem lamelovať vlastne na rovno. A tu na tejto vzorke, ktorú už máme nadtretú farbou, alebo moridlom, tak na tejto vám ukážem, ako by som to robil, keby som to chcel mať z obidvoch strán šikmé. Tak by som si to lamelovačkou spravil tú drážku skrátka šikmo. Že by som ju položil takto na šikmo a do toho vám ukážem, ako spravím tú drážku, vlastne, že to bude z obidvoch strán šikmé. Doberiem si na to tú starú lamelovačku, ktorá je ešte po môjom detkovi. Ako by som to robil, hej. Tá lamela je, vidíte, že na šikmo. Keďže z jednej strany to bude rovné, nepotrebujem to z obidvoch strán šikme, to mi stačí podložiť to na takúto násadu.
Doma je ukážka dlabu s 3 rôznymi šírkami, ktoré sme si už ukazovali s pánom Ondrejom Jackaninom na začiatku videa. A každý jeden z týchto 3 typov sa dá využiť na inú silu spoja. Ale ako sa dá ešte zosiliť tento spoj je, že si predvrtáte dierku na klínok a ten klín sa jednoducho zasunie do toho domino spoja a zaistí sa tak extrémna pevnosť, aby sa tento spoj už nikedy nerozlepil. Možno si teraz poviete, že načo, že či to už nie je prehnané. Vidíte, tu na to ťahám aj kliešťami von a kde to vlastne by tam ani nemuselo byť žiadne lepidlo. Niektoré lepidla sú aj do exteriéru, tak na čo tam dávať ešte klínok? No práve, že môžu byť aj do exteriéru, môžu byť nekonečne dlho použiteľné. Tu vidíte D4, to je proti poveternostným vplyvom. Ale každé lepidlo môže byť treba aj po záruke, ani nemusíte vedieť. Môže sa časom rozlepiť. Ale keď sa tie kolíky s touto japonskou pilkou odrežú a potom sa to jemne dobrúsi šmirglom, tak si môžete byť istí, že už sa to nerozlepí. Tak a tu už sú hotové okenice, ktoré sú zatiaľ ale bez povrchovej úpravy, a to preto, lebo tmavá farba na záberoch kamery zle vyniká. Na následujúcom zábere ich už budete môcť vidieť namorené. Teraz vidíte, ako si miešam moridlo, ktoré budem nanášať na tie okenice. Následne potom aj lak. Ale je veľmi kvalitná belgická značka olejov, lakov, moridiel menom Ciranova. By som ju chcel dať do pozornosti, lebo sa mi veľmi osvedčila a u nás ju distribuje firma Icla SR na stránkach iclasr.sk, takže vám ju dám do popisu, keby ste mali zájem. Ďakujem za zhliadnutie tohto videa a keď ste tak ešte neurobili, prosím vás, dajte odber tohoto kanála a zakliknite odoberať všetky, aby vám neunikli žiadne ďalšie videá. Len vďaka vám môžu vychádzať zadarmo videá ako toto. Preto prosím vás, dajte odber, like alebo komentár a podporíte tým dobrú vec. Ďakujem. Tak, na tomto videu ste videli dve možnosti, ako spraviť spoj. Sú to perfektné, precízne technológie. Ďakujem aj za návštevu obidvom pánom, aj Martinovi, aj Ondrejovi. Je to ďalka, je to pre mňa čest, že zavítali ku mne. Ďakujem vám moc. Richard, ja veľmi pekne ďakujem za príležitosť a teším sa teda na ďalšie pozvanie, kedy budeme môcť zákazníkom ukázať ďalšie ručné technológie. OK. Takže Richard, ďakujem, rád som teda poznal a určite už teraz teším na ďalšiu schôdzku pri nejakom zase vášom špeciálnom projekte. Určite nejaká bude. Ďakujem ešte raz. Ďakujem. Majte sa.
Super. No a ešte... Ale veď to je najlepšie, a ešte ostane tam, dáme ešte selfiečko. Ja ešte vrátim mikrofón, aby som neodišiel, lebo som tak odišiel z jednej schôdzky. Si mal na pumpe, hej. Môžete ísť k Ondrejovi. Aby bolo aj to logo vidno. RK Design. Výborne, a ešte vás takto. Budeme na tvojej stránke dneska. Tak, a ešte poďme. Nás dvoch. Áno. Na výšku či na... Aj tak, aj tak. Čo vymeniť? Aj na horálku, aj nie na horálku. Tak. No. Myslíš, dobre. Výborne. Super. Ďakujem, chlapci. No, tak bolo mi potešením a ideme na to. Teda na balenie. Dobre, prekažník to nechá natečiť.